BEHIVE Capital je brokerská spoločnosť, ktorá si získava čoraz väčšiu pozornosť medzi online obchodníkmi. Spoločnosť je regulovaná úradom FCA, čo patrí medzi najprísnejšie finančné regulácie v Európe a predstavuje významnú záruku bezpečnosti pre klientov. Broker disponuje aj LEI kódom, ktorý umožňuje jednoznačnú identifikáciu pri medzinárodných finančných transakciách. Služby BEHIVE Capital sú dostupné obchodníkom z rôznych krajín sveta a obzvlášť obľúbené sú v Európe. Podľa používateľských recenzií je BEHIVE Capital vnímaný ako spoľahlivý partner. Obchodníci často uvádzajú, že výbery sú spracované včas, fungovanie spoločnosti je transparentné a zákaznícka podpora je rýchlo dostupná. Pozitívne hodnotená je aj moderná a funkčná obchodná platforma, ako aj široká ponuka viac než 500 obchodovateľných nástrojov, vďaka čomu je broker vhodný pre začiatočníkov aj skúsených traderov. Bezpečnosť klientov je pre BEHIVE Capital prioritou. Spoločnosť nevystupuje ako protistrana v obchodoch klientov, používa iba overené trhové kotácie a pravidelne kontroluje stabilitu svojho softvéru. Výbery finančných prostriedkov sú realizované v súlade s internými pravidlami, spravidla do 3 pracovných dní. Prenos dát je chránený modernými šifrovacími protokolmi a finančné prostriedky klientov sú uložené na oddelených účtoch v renomovaných britských bankách, čo zaručuje, že nemôžu byť použité na prevádzkové náklady spoločnosti. BEHIVE Capital ponúka viacero typov účtov prispôsobených rôznym úrovniam skúseností obchodníkov. Minimálny vklad začína na úrovni 250 €, zatiaľ čo prémiové a VIP podmienky sú dostupné pri vyšších vkladoch. Takýto systém umožňuje klientom zvoliť si riešenie, ktoré najlepšie zodpovedá ich cieľom a obchodnej stratégii. Celkovo sa BEHIVE Capital javí ako regulovaný, bezpečný a používateľsky prívetivý broker, ktorý môže byť vhodnou voľbou pre tých, ktorí hľadajú stabilné a transparentné prostredie pre online obchodovanie.